Americký prezident Donald Trump v stredu opäť spochybnil spoľahlivosť NATO a povedal, že nie je presvedčený, že aliancia príde Washingtonu na pomoc v kríze, keďže napätie stúpa kvôli obnovenému úsiliu Bieleho domu o získanie Grónska. Pochybujem, že NATO by tu pre nás bolo, ak by sme ho skutočne potrebovali. Ostro vyhlásil Trump na Truth Social a zároveň trval na tom, že USA budú naďalej brániť členov aliancie. Vždy tu budeme pre NATO, aj keď oni tu pre nás nebudú. Podľa článku 5 Severoatlantickej zmluvy, klauzuly NATO o kolektívnej obrane, sa útok na jedného člena aliancie považuje za útok na všetkých. Toto ustanovenie bolo formálne uplatnené iba raz v reakcii na teroristický útok Al-Kaidy z 11. septembra na USA. Trumpové vyjadrenia prišli deň po tom, čo Biely dom vyhlásil, že nevylučuje vojenskú akciu s cieľom získať Grónsko od Dánska, spojenca NATO. Trump opakovane kritizoval alianciu a dlhodobo tlačí na členov, aby zvýšili výdavky na obranu, pričom vyzval na zvýšenie z 2% HDP až na 5%. Jeho nové komentáre nasledujú po dňoch eskalácie rétoriky ohľadom Grónska, samosprávneho dánskeho územia. Biely dom v útorok večer uviedol, že Trump diskutuje o rôznych možnostiach na získanie rozsiahleho arktického ostrova bohatého na nerasty a zdôraznil, že použitie americkej vojenskej sily nie je vylúčené. Vo svojom príspevku Trump uviedol, že vojenskí spojenci nezaplatili svoj spravodlivý podiel pred jeho prvým funkčným obdobím, pričom sa spoliehajú na americký bezpečnostný dážnik a argumentoval, že bez USA by Rusko a Čína nemali žiadny strach z NATO. Dánska premiérka Mette Frederiksenová v pondelok varovala, že americký útok na inú krajinu NATO by znamenal zastavenie všetkého, vrátane NATO a teda aj bezpečnosti, ktorá bola nastolená od konca druhej svetovej vojny. Európski lídri rýchlo konali, aby zasiahli. V útorok 8 najvyšších európskych lídrov vyhlásilo, že bezpečnosť Grónska musí byť zabezpečená kolektívne prostredníctvom NATO a s plným rešpektovaním suverenity a hraníc. V stredu francúzsky minister zahraničných vecí Jean-Noël Barrot uviedol, že Paríž pracuje s európskymi partnermi na spoločnej reakcii, zatiaľ čo predstavitelia v Berlíne potvrdili, že prebiehajú diskusie o ochrane suverenity Grónska. Vo svojom príspevku, v ktorom použil nesprávny pravopis pre toto ikonické globálne ocenenie, Trump dodal, bez môjho zapojenia by Rusko malo teraz celú Ukrajinu. Pamätajte tiež, že som sám ukončil 8 vojen a Nórsko, člen NATO, sa hlúpo rozhodlo neudeliť mi Nobelovú cenu za mier. Ale na tom nezáleží.